Fabricio. A ja nie som dieťa. Som už žena. Žena, ktorá ťa miluje. Bože. A to aj si, Miranda San Lorente. Si žena. Ale nie pre chlapa, ako je Fabricio. Si žena pre muža, ako som ja. Hlupák. Ale nie taký veľký ako môj priateľ Fabricio. Som si istý, že mi jedného dňa povieš, že ma miluješ, tak ako si to práve povedala jemu. Ani vo sne. Kto vám dal právo počúvať rozhovory cudzích ľudí? No? Kto si myslíte, že ste vy jeden nafúkaný grobian? Ale, taký rozruch pre jeden ukradnutý bosk? Neviem, kto ste. Ale dobre ma počúvajte. Osoba, ktorá môže čokoľvek ukradnúť Mirande San Lorente, sa nenarodila. Ak mi niečo ukradnú, dostanem to späť.